was a man called Candy Reggie, that in my head made little magic. Reggie raped your consciousness, with no culture, just business. Arts have reasons but no futures, by these commercial vultures. Keby som mal predstaviť kapelu Anti-Cage, tak by som musel začať v roku 2002, keď sme sa ja, vlastne Mareček a Matt rozhodli opustiť predošlú našu kapelu Stage a začať nejako vlastne tvoriť vlastné nápady a venovať sa tomu, čo my cítime v našich srdciach a trošku bližšie k našej tvorbe. Takže tam niekde v roku 2002 na začiatku začalo to naše putovanie Anti-Cage. Myslím tě, to bylo úplně náhodou, že Matuš Basák, tak ten znal jednoho kamaráda z bývalý kapely a se nějak poznali. Já se do toho nejdřív nechtěl, protože jsem to měl v tu dobu hodně a pak Matuš mi přinesl CDčko, jsem to poslouchal prostě a říkám, to prdele, to prostě musím. Něco novýho, že jsem do té doby hrál jenom Big Beaty a ty bluzárny, takže tohleto, takhle jsem se dostal k Anti-Cage. Na internetě jsem jich našel. Byla to skvělá kapela. Už tady se mi páčilo, jenom mali strašně zlého gitaristu, tak jsem si povedal, že tu kapelu skulturním trošku. Tak jsem se tam nanominoval úplně jako na tvrdo. No to je právě vždycky taký problém, že nikdy přesně nevím lidem povedať, že vlastně jakou hudbu, jaký štýl, jaký hudobný štýl vůbec hráme. No a zvětšinou jim hovorím, že je to rock and roll. Někdy jim hovorím, že je to disco. Vždycky záleží na tom, jak se to vezme. Není to muzika na to, aby se hrála v rádi a prostě ty lidi si tu muziku najdou na koncertoch, na internete a ani to nechceme robit tak tímto směrem. Prostě aby jsme urobili nějaký mega hit, ktorým sa vyhýbame proste a potom to nás obletelo to tie všetky rádia na Slovensku a potom aby som sa do konca života nevedel pozrieť do zrkadla ako na to proste nie. No tak texty robí z 98%, 99% Mareček jako bubeník a hudbu skládáme z pravidla, hudbu skládáme vlastně vždy všetci. U nás vzniká muzika vždycky nějak jinak, někdo donesie nápad a potom se s tím hráme prostě. Podívejte se na tom všichni. Všetci, ano. Všichni, co tam hrajou, tak mají nějaký přínos do té kapely. A sice všichni na mě nadávají vždycky, že Big Beat ne a tohleto. Jako nějaké ty poslední písničky už jako se to tam malinko blíží, ale jako jemně. Ale takhle, myslím si, že každý člen té kapely to hodně ovlivnil. Když jsem nastoupil do kapely, jsou to mu asi 4 měsíce, dá se povedat 4, od decembra roku 2003. Tak chalani už byli, tak povedat, zabehaná kapela, mali strašně veľa materiálu a veľa textů porobených, takže Zatiaľ som sa neprejavil, ale určite to bude, lebo mám aj niečo spravené, tak ak bude chuť z ich strany, tak rád sa budem podielať na kapele takým spôsobom. Je to tu moc v pohode. Strašne sa mi ľúbi hlavne to, že je tu toľko možností hrania, ako na Slovensku tých klubov zase toľko nie je. A keď aj, tak sú to buď nejaké úzkoprofilované kluby, ale metal, alebo rock, proste zarytý, alebo podobne. Hlavne tu sa mi zdá taká väčšia otvorenosť práve aj jednak zo strany klubov,
a jednak zo strany aj ľudí v podstate, akože viac otvorený pre vec, možno otvorený pre proste pre hudbu, ktorá ako keby možno nemala hranice, alebo nejak, ktorá sa nedá nejak možno pomenovať, že presne ktorý štýl, alebo čo za štýl to vôbec je. A myslím, že je v tom zásadný rozdiel, hlavne čo sa týka počtu kapiel a možnosti hrania v kluboch, takže ak by som mal posudzovať ten rozdiel, tak je zásadný vlastne v konkurencii. Čiže na Slovensku je menej kapiel, v Čechách je viac kapiel, na Slovensku je menej kde hrať a v Čechách je viac kde hrať. Takže viacej kapiel a viacej možností vystupovania v Čechách určite. Vydavateľstvo to je taký náš kameň úrazu, ale napriek tomu, že vychádzame s niektorými, teda konkrétne s jedným vydavateľstvom veľmi dobre, tá angličtina, ktorá je v našich textoch, je nepredajná na slovenskom a českom trhu v rádiách. To znamená, že cestu tam máme zahatanú, snažíme sa vlastne nejakými svojimi silami pripraviť momentálne v tomto čase dlhohrajúci album pre našich fanúšikov a bude dostupný na internete. No, budeme vydávať na internete zatiaľ. A kým sa neobjaví vydavateľ, ktorému by sme verili, tak si to radšej budeme robiť celé sami. Vidím to veľmi dobře. Sice to bude veľmi složitý, ale myslím, že se to povede. Že se pojede, jako začne hodně hrát v Čechách a pak ven. Odcházíme do Anglicka. Doufám, že čím skôr. Uvidíme ještě, co dokážeme tu v Čechách urobiť, no a chceli bychom hrát prostě vonku. Tak do 2 rokov, do 3, já jsem taky optimista, tak bychom chceli být vonku. Do budoucna chceme dosáhnout to, aby jsme se nerozpadli a v tomto zložení vydržali čo najdlhšie, lebo čo sa týka mňa a myslím, že aj chalanov, tak sme veľmi spokojní s tým zložením, aký je nie len hudobne, ale aj ľudský, to znamená, to je ten najdôležitejší faktor, že si rozumieme ako ľudia, takže to je ten prvý najväčší cieľ môj, aby sme to vydržali v takomto zložení čo najdlhšie. A druhý je, hrať po Európe, to znamená v Čechách, na Slovensku, Polsku, Maďarsku, to už je jedno, proste. No, ja myslím, že pofrčíme riadne. Ako čo sa týka nie po komerčnej stránke, ale snáď to bude také, že nás to bude všetkých baviť a budeme mať z toho čo najlepší pocit a naplnenie samého seba proste. Myslím si, že každý člen v tejto kapele je svojím spôsobom túži po seba realizácii práve v umení, v hudobnom umení. Anti-Cage. No, já to nevím, tak to zaškatulkovat. Je to možno taký nějaký alternatívno, psychedelicko, rockovo, metalovo, swingový, hiphopový a takisto trošku možno aj popový, diskotékový crossover. Jináš to nevím povedať. Alternativ disco. Anti-Cage, určitě ten názov, ktorý máme, to proti klietkám, jasno, ja tam dám strašne veľa čiarky. Rainbow's word.